Dobrý deň, chceli by sme pozdraviť všetkých priaznivcov Sulovských skál a turistiky. Dnes máme 6. januára a tak ako sme avizovali, dnes budeme mať aj vyhodnotenie súťaže o tento krásny obraz panorámy Sulovských skál. Celkovo sa vás do súťaže zapojilo pomerne slušné množstvo, a to počet 138, ktorí ste dali svoje srdiečka alebo jednoduché páči sa mi to. Takže všetky listky sme vytlačili, skladáme a vložíme do osudia, kde vylosujeme jedného výhercu a oznámime to na stránke Sulovské skaly. Takže už o maličku chvíľu sa tešíme na vás opäť. Takže všetky listky máme poskladané, všetkých tých, ktorí sa zapojili do súťaže o tento krásny obraz, ešte raz ukážeme a o chvíľku spravíme vylosovanie, takže vložíme všetky tie listky do osudia, ktorým je tento klobúk. Takže sa tam dostávajú všetky tieto listky s menami. Takže posledné listky sa tam vkladajú. Teraz poprosím o zamiešanie listkov. A ešte raz dobre premiešať. A spravíme teda vylosovanie jedného výhercu spomedzi tých všetkých. Takže poprosím vybrať jeden z listkov. Takže máme listok. A víťazom alebo majiteľkou tohto obrazu sa stáva Julia Šimáková. No a rozhodli sme sa, že spravíme ešte aj jednu cenu, takú dodatočnú, a to je od Gretky Bezdedovej cukrárky, ktorá spravila takúto edíciu vianočných perníčkov, ktoré tiež teda nájdu svojho nového majiteľa, a jeden ešte taký turistický pohárik, ktorý bude pre tých, ktorí sa vyberú na túru a sa im môže hodiť do ich výbavičky. Takže takýto pohárik, rozkladací, skladací, ešte ukážeme, jak sa to skladá. Výborne, dá sa úplne na taký maličký, že vôbec nikde nezavadzia v žiadnom batohu. No a ešte by som poprosil vylosovať jedného výhercu spomedzi tých, ktorí sú v tomto osudí. Takže máme víťaza a víťazom sa stáva Dana Pánisová. Takže máme aj víťazku týchto medovničkov a víťazom ich výhry zašleme, poprosíme ich o zaslanie adries, že kde to máme doručiť. Takže veľmi pekne ďakujeme, želáme ešte krásny trojkráľový večer a tešíme sa na vás pri ďalšej súťaži.